Posledný júlový týždeň sa v telocvični 4. základnej školy na Mudrochovej ulici konal prvý stolnotenisový kemp mládeže. Kto tento kemp zorganizoval? Tento kemp som zorganizoval ja v spolupráci s pánom Petrom Meteličkom a pánom Milanom Belom za podpory 4. základnej školy rodičovského združenia a veľkej podpory mesta, ktoré nám aj finančne prispelo k tomuto. Tu na priestory, v ktorých sa uskutočňuje kemp, sú na 4. základnej škole v telocvični, kde máme priestory zdarma. Takže a toto by som zvlášť rád poďakoval pánovi riaditeľovi Grimovi za prepožičanie priestorov. V kempe sa zúčastňuje 24 chlapcov, v podstate skoro z celého Slovenska. Je tu zúčastnených 10 chlapcov z Novote, z Oravy, okres Námestovo, kde sú chlapci organizovaní v stolnotenisovom klube. Potom sú tu chlapci dvaja z Galanty, z Borského Mikuláša, zo Studienky, z Čárov a 7 chlapcov zo Senice. No je to prvý stolnotenisový kemp, od ktorého by sme očakávali do budúcna, že by sa tu nejaká tradícia zachovala aj do budúcna. Chceli by sme to, až bude záujem zo strany chlapcov, mládeže stolnotenisovej, spraviť to aj v širšom meraní. A samozrejme naším cieľom je, aby stolnotenisová mládež na Slovensku trošku išla dopredu, aby chlapci kvalitne trénovali. Aký majú chlapci denný program? Chlapci majú denný program ráno o 7 budíček, 7:20 majú rozcvičku, 7:45 raňajky, o 9 začína trénovať prvá skupina, sú rozdelení do dvoch skupín po 12. Trénujú na 6 stoloch plus 7 stôl majú stolnotenisového robota, kde môžu trénovať ostatní chlapci, zatiaľ druhá skupina, kde je možné nadstaviť rôzne rotácie, výšky, smery na stolný tenis. 1,5 hodiny trénuje prvá skupina, čiže o 10:30 nastupuje skupina druhá, ďalší 12 chlapcov, kde tiež trénujú 1,5 hodiny. O 12:30 majú obed, o 2:30 začínajú trénovať druhú fázu, zase obe skupiny po 1,5 hodiny. Po tréningu, po obednom zase je o 6:30 večera a po 7 hodine je zase buď voľný plán, chodí sa na plaváren, kde chlapci teda relaxujú, tu hrajú futbal na 4. základnej škole na umelej tráve. Takže táto aktivita športová je tu plne využitá vo všetkých smeroch. Chlapcov trénuje pán Ladislav Mádel, je to hráč Stavo Impexu Holíč, teda extraligového mužstva, ktorý teda dlhoročne reprezentoval v minulosti aj bývalé Československo, dosahuje veľmi dobré výsledky. V minulosti trénoval mládež stolnotenisovú viackrát, viac rokov, takže má veľké skúsenosti. Je to ozaj odborník na svojom mieste. Chlapcom veríme, že predá veľké skúsenosti do budúcna. Stolný tenis mládeže v Senici je tak asi 3 roky tu kde ich trénuje pán Jan Chrenko, bývalý hráč Senice, Bicentrumu Senice. Chlapci zatiaľ hrajú 5. a 4. ligu. Traja chlapci teraz prechádzajú do dorasteneckého a juniorského veku, kde budú už hrať z 5. lige s mužmi. Takže tam očakávame, že z týchto chlapcov teda a postupne aj z tých mladších sa ten stolný tenis v Senici dostane na vyššiu úroveň. Ako sa ti páči v Senici? Pekne. Koľko máš rokov? 9. A koľko hraješ stolný tenis? 2 roky. Kto ťa k nemu priviedol? Oco. Otec. Už si bol na takomto podobnom kempe niekedy, alebo si prvýkrát? Prvýkrát. A prídeš aj o rok, keby to zorganizovali? Áno. Dobre. Koľko hráš stolný tenis? 5 rokov. A čo by si chcel v tomto športe dosiahnuť? Keď vyhrávam za Senicu, za mužov Ačko. No je to tu veľmi dobre zariadené a dobrý tréner tu je a dobre. Koľko hráš stolný tenis? 2 roky. No tak 2 roky, ale tak poriadne som začal hrať nejak 2 mesiace, tak nejak. Ty hráš aj futbal, aj stolný tenis. Dá sa to obidve naraz tieto športy stíhať? Tak s futbalom už som skončil viac menej, už netrénujem a tak teraz dalo sa to stíhať aj. Čím si ťa získal práve stolný tenis? Tak viac ma bavil jak ten futbal a tu môžem mať sám za seba a tam to bol taký kolektív, to ma viac baví. Čo by si chcel dosiahnuť v stolnom tenise?
Tak určite sa nejak prepracovať do tej extraligy, najvyššej slovenskej ligy a tam nejaké body robiť. Je to tu dobré, hlavne tie kondičné tréningy, ktoré sme vlastne predtým nemávali na tréningoch. Koľko sa venuješ stolnému tenisu? Ja len rok, teraz som bude rok v auguste. Čím si ťa získal tento šport? Hlavne tou rýchlosťou a vlastne je to také dynamické, ten šport. Viac ako tenis napríklad, ktorý som predtým hrával. Aké sú tvoje ambície? Čo by si chcel dosiahnuť? Nič veľké, pretože tí lepší hráči to hrajú už oveľa dlhšie, takže môj cieľ je len hrať za klub čo najvyššiu súťaž. Stolnotenisový kemp vyvrcholil v sobotu 2. augusta záverečným turnajom.